Čo sa stalo? Frida. Frida? Pokúsila sa o samovraždu. Z lásky ku mne. Strašné. Neodvážil som sa jej povedať, že ťa milujem, že sme sa vzali v kostole. Neodvážil som sa. Bol tu José Alfredo. José Alfredo? Áno. Je úplne zúfalý. Prišiel mi povedať, že ma stále miluje a že bezo mňa zomrie. Že mu dávam silu, ktorou prekonáva ťažké chvíle. Ani ja som sa mu neodvážila povedať pravdu. Čo budeme robiť? Vyzerá to, ako by sa osud spriahol proti nám. Ale to predsa nedovolíme. Zatiaľ budeme našu lásku tajiť. Predstierajme, že sa nenávidíme, hoci sa milujeme. Máš silu takto sa pretvarovať. Áno. Áno. Pristúpim na všetko. Na všetko. Len aby sme sa nerozišli. Dobre. Dobre. Nejaký čas vyčkáme a potom to povieme. Zatiaľ budeme musieť žiť medzi láskou a nenávisťou. Áno. Medzi láskou a nenávisťou. Nenávidím ťa. Nenávidím ťa. No fue fácil, pero un día sucedió. Lo busqué después. Neviem, či budem schopný tajiť našu lásku. Ale nemáme žiadne právo ubližovať ostatným. Nikomu nemôžeme povedať, že sme sa vzali v kostole. Nikomu. To nedovolíme. Zatiaľ budeme našu lásku tajiť. Predstierajme, že sa nenávidíme, hoci sa ľúbime. Ten včerajšok sa nezopakuje. Sľubujem ti. To teda dúfam. Pre Fridino dobro. Dobré ráno. Dobré ráno. Idem sa pozrieť, ako sa má Frida. Tak už si spokojná, čo? Tvoje koketovania a ľahkovážnosť takmer pripravili Fridu o život. Prekliatá votrálkyňa. Neprestanem, kým s tebou neskoncujem. Fľandra. Stalo sa vám niečo, senera? Nie, Trinidad, som v poriadku. A nehovor mi, senora. Som Anna Kristina, ako vždy. Poznáme sa od malička. Nechcem, aby si sa ku mne zrazu správal inak. Dobre. Ako chceš, Anna Kristína? Idem sa prejsť. Prídem neskôr. Maj sa pekne. Pred chvíľou som hovoril s doktorom Ramosom. Povedal mi, že sa čoskoro zotavíš. Doktor Ramos hovorí len o tele. Čo sa stalo s mojou dušou, nevie. Je rozbitá na kusy. No, hádam vás, nechám o samote, aby ste sa mohli v pokoji Nie, pozhovávať. Doňa Josefa. Prosím vás, dajte mi príležitosť dokázať vám, že to myslím úprimne zo srdca. Naozaj Oktávia milujem. Ľúbim ho viac než svoj život. Dovoľte mi, aby som vás presvedčila, prosím. No tak upokoj sa, Frida, prosím ťa. Pozri, porozprávame sa neskôr, dobre? Sľubujem ti to. Nie, neopúšťaj ma, Oktávio, prosím ťa. Nikdy ma neopustí, prosím.
Neopustím ma, bez teba by som umrela. Prosím ťa. Prísahám, že bez teba zomriem, prosím. Prečo musí byť láska taká zložitá a ťažká pre nás? Nevieš prečo? Dobrý deň. Dobrý deň, Gabino. Idete si zajazdiť na Parnasovi? Áno. Je ešte skoro, tak si chcem zajazdiť, kým pôjdem do továrne. Hneď vám ho osedlám. Nie, nechaj ho takto. Nechaj. Ako sa má tvoja žena a dieťa? Výborne, chvála Bohu. Veľmi sa teším, lebo Don Octavio Villarreal súhlasil s tým, že pôjde malému za krstného. No, Naozaj? áno. To som rada. Ja by som sa chcel spýtať, či by ste nechceli byť krstná mama. Teda, ak vás to nebude obťažovať. Nie, samozrejme, že nie. Príjmam s radosťou. A aké meno chceš dať synovi? Fernando. Fernando na pamiatku nášho zosnulého patróna, na ktorého sme nezabudli a nikdy nezabudneme. Dobrý deň, Don Octavio. Potrebujete niečo? Nevidel si Annu Kristínu? Áno, videl. Pred chvíľou odišla. A kam išla? To mi naozaj nepovedala. V poriadku, môžeš ísť. Áno, pane. Octavio, dozvedel som sa, čo sa stalo včera. Chcem ti povedať, že sa môžeš na mňa s čímkoľvek obrátiť. Ďakujem ti, Marcial. Našťastie je Fride lepšie. To je dobré. Ja, tie ženy. Preto to som sa neoženil. Sú také čudné. Nikdy sa nevie, čo od nich čakať. No, nájdu sa aj také ako Anna Kristína. Verné tomu, koho ľúbia. Nechápem. Ako to myslíš? Ale nič dôležité. Dobre, večer som videl, ako ide Jose Alfredo za Annou Kristínou. A ona sa k nemu veľmi malá. Čo bolo ďalej, neviem, lebo zašli do domu. Čo to pravíš? Octavio, nie sa čomu diviť, či nie? Ty a ja dobre vieme, že ju Jose Alfredo ľúbi. A ona zrejme jeho city opetuje. Napokon, keď prejde tento rok, Anna Kristína bude voľná, bude bohatá, ako to chcela a bude si môcť robiť, čo sa jej zachce, nie? Octavio, už je neskoro, nejdeme do továrne. Poďme. Nesmiem byť smutná, Parnas. Octavio ma ľúbi tak, ako ja jeho. O Bože, daj nám silu, aby sme utajili našu lásku a predstierali nenávisť. Octavio, ľúbim ťa. Prečo odišla tak zavčasu? Prečo neprišla do kancelárie? Do barona. Nie, to nemôže byť. Anna Kristína ma ľúbi a ja jej verím. Dcerka, dobre, že si zostala s nami na večeru. No tak rozprávaj. Určite si veľa vytrpíš pri tom Octaviovi Villarrealovi. Ani nevieš, ako ťa ľutujem. Octavio nie je taký zlý, ako sa zdá. Naozaj? Naozaj? Kiež by nebol. Je nám za tebou smutno. Aj mne za vami, starky. No, ale aspoň som si obľúbila svoju novú prácu v továrni. Áno, počuli sme, že pomáhaš robotníkom zlepšiť ich pracovné podmienky. Vedel som, že to spravíš. Vždy si mala veľmi dobré srdce. Veď inak to ani nejde, starky. A nepomáham len ja, ale aj Octavio. Pripravil veľké projekty v prospech všetkých. No to ma naozaj prekvapuje. Asi sme o Octaviovi mali veľmi mylnú predstavu. Kde si bola celý deň? Čakal som ťa v kancelárii.